o pyramídach je súčasťou prípravy na zverejnenie, zavedenie voľnej energie, alebo nás pripravujú na odhalenie mimozemskej prítomnosti. Alex vraví, no podľa mňa ide o oboje. Poďme sa o tom na chvíľu porozprávať. Existuje veľa teórií o tom, čo pyramídy vlastne sú, prečo sa nachádzajú tam, kde sú a prečo sú na konkrétnych miestach. Stále objavujeme nové pyramídy, ktoré boli skryté. Aj v Spojených štátoch sme mali pyramídy, v Grand Canyone, kým sme ich nezničili, nevyhodili do vzduchu. Aj na Aliaške máme tu obrovskú čiernu pyramídu. Kto ju postavil? Pravdepodobne Lemuriáni. Celý zmysel je v tom, že tieto pyramídy boli postavené na energetickej mriežke planéty, v bodoch, kde sa pretínajú lej línie a mohli napájať celý svet energiou. Gíza a pyramída v Gíze, hovorí o Veľkej pyramíde, je jedna z najzaujímavejších. Dnes by sme ju nedokázali postaviť ani s našou súčasnou technológiou. Nevieme ani len pohnúť takými kameňmi. Takže ma vôbec neprekvapuje, čo bolo nájdené pod ňou. Navyše bola postavená presne v strede pevninského povrchu Zeme. Jediný spôsob, ako by ste to mohli vedieť, je, že sa na to pozeráte z vesmíru a máte presné meranie rozloženia kontinentov. To je fakt. A tú pyramídu postavili presne na tom mieste. Fascinujúce. A je oveľa staršia, než nám tvrdia. Tak ako mnohé iné veci. V Antarktíde ich našli už 7 či 8 tých pyramíd, aspoň pokiaľ viem. No kto ich postavil? Ak je ten ľad starý 20 miliónov rokov, čo mimochodom nie je, kto ich teda staval? Boli to cvičné pyramídy? Vzali faraóni všetkých hebrejských otrokov tam dolu, aby si mohli skúšať stavbu pyramíd? A keď sa ochladilo, priniesli ich späť, čakali ďalších 19 miliónov rokov a potom postavili Gízu? Nie. Celý príbeh, časová os, história, to všetko sa rúca, pretože to jednoducho nie je pravda. Piri Reisová mapa, ktorá bola vytvorená na základe ešte starších máp, ukazuje Antarktídu bez ľadu. Keď odstránite ľad, pobrežná línia sedí prakticky úplne presne na tejto mape. Ako to mohli vedieť? Ako to vôbec mohli vedieť? Tá história, ktorú nám podsúvali, je jednoducho nezmysel. Tu ja len spravím takú odbočku. My sme presne o tejto mape a trošku viacej do detailov hovorili, myslím, v našom druhom vysielaní o tajomstvách Antarktídy. Tak ak máte záujem, tak sa k tomu vráte, bude tam trošku viac toho. A Alex pokračuje, toto všetko je súčasťou našej skutočnej histórie. A práve preto máme dnes problém vedieť, kto vlastne sme. Pretože história o nás bola skrytá, bola zakopaná, bola vybielená. A to všetko vyjde na povrch, všetko sa to vracia späť. Predchádzajúca vysoko vyspelá civilizácia na tejto planéte používala voľnú energiu. Využívali energiu Zeme na pohon všetkého. Presne toto vedel aj Tesla. Práve k tomuto sa znovu napojil. Napríklad skúmajte svetové výstavy v Chicagu alebo v St. Louis. Ja to mám na obrázku len zo pár tých svetových výstav, ktoré boli osvetľované. Všetká energia, všetky svetlá, všetká technológia, ktorá bola vybudovaná pre tieto výstavy, bola napájaná voľnou energiou Zeme. A okamžite to zastavili. Viem, že mnohí z vás to už dávno viete. Lenže ja netuším, kam sa tieto veci nakoniec dostanú. A celé to okolo klimatickej zmeny, no to je jeden obrovský podvod. Ospravedlňujem sa za ten výraz, ale už mám vážne dosť tých nezmyslov. No on tu používa trošku hrubšie výrazy, ako to, čo som preložila ja. On je vážne naštvaný. On tu hovorí, chcete vedieť, čo spôsobuje zmeny počasia? Pozrite sa na HAARP systémy po celom svete. Pozrite sa na chemtraily. To je to, čo vytvára tento hrozný scenár, pretože plán bol odstrániť ľudstvo z planéty. Spáchať genocídu. A tí, čo mali ostať, mali byť premenení, transhumanizovaní. To bol vždy plán. A tí statoční muži a ženy, tí, čo stáli priamo v teréne, aj mimozemšťania, ktorí tu povedali, nie, toto vám nedovolíme.
A zvyšok ľudstva sa na to začína len teraz prebúdzať. Ale neveria a hovoria, no to nie, to ani náhodou to nemohlo byť tak. Ani náhodou nie je HAARP, ani náhodou nie sú chemtraily. Ale my, priatelia, všetci vieme, že toto je fakt. A to je, Alex pokračuje, a to je súčasť toho celého. Budeme zisťovať, kto sme. Budeme zisťovať viac o našej DNA. Zistíme, že sme nielen duchovne multidimenzionálni, ale že aj fyzicky máme časti, ktoré nás presahujú. O tom, priatelia, my hovoríme v našich vysielaniach. Spomente si napríklad na Grega Bradena. My jednoducho, aj na všetky vysielania s našimi doktormi, my jednoducho ako ľudia, ako ľudské telo môžeme dokázať podstatne viac ako to, čo nám bolo roky programované do hlavy, že sme nedokonali, že sme chorí, že sa nevieme brániť. My máme schopnosti, ktoré sú práve naopak celé tisícročia potláčané, aby sme sa neprebudili k tomu, kto naozaj sme. Ale my sa prebudzame. A on tu pokračuje, máme určité schopnosti, ktoré boli, ako vlastne hovorí to, čo som ja teraz povedala, ktoré boli potláčané tými najohavnejšími spôsobmi. Technológia, ktorú vidíte vo filme Assassin's Creed, schopnosť prečítať DNA, neviem, ako je to po česky alebo po slovensky, ale film asi poznáte z toho obrázku. Tam je schopnosť prečítať DNA človeka a zistil, kto bol a aké mal rodové línie. On hovorí, to je dokument, tento film. To je dokumentárny film. Tá technológia, práve preto sa nič nespravilo. Všetko je pokazené, pretože žiadne zdroje nešli tam, kam mali ísť. Všetko bolo ukradnuté a presmerované do ich vlastných vreciek. Švajčiarska centrálna banka, ďalšia správička, ktorú on komentuje, a švajčiarska vláda povedali, že bez ohľadu na to, čo urobia Spojené štáty, Švajčiari nemajú o Bitcoin žiadny záujem. Toto je zaujímavé. A to preto, lebo je to fiat mena. Takže netuším, čo Trump s tým sleduje. Tam je určite nejaká dvojitá, trojitá agenda. Zároveň bol zverejnený aj ďalší dokument, tentoraz od Americkej geologickej asociácie, podľa ktorého do konca roka 2025 bude prakticky všetko striebro vyťažené z planéty. Čo znamená, že v rokoch 26, 27, 28 sa striebro stane komoditou číslo 1. Dokonca sa uvádza, že v rokoch 2027 a 2028 sa bude striebro nazývať nezohnateľnium. Nezohnateľnium. To je po anglicky, je to CIA píše scenáre médiám, scenáre správ z jedného alebo viacerých oddelení. Vieme tiež, že agentúra má množstvo ľudí priamo v týchto mediálnych spoločnostiach, ktorí im píšu každodenné správy so špecifickým zafarbením, špecifickým naratívom. Vieme to. Tí, ktorí sú prebudení, to dnes už vedia. A ako sa bude zverejňovať čoraz viac pravdy, bude to len horšie a extrémnejšie. Musíte si uvedomiť, že všetci títo ľudia teraz šalejú. Mali totiž svoj zlatý vek. Mohli hovoriť čokoľvek chceli. Mohli obviniť kohokoľvek z čohokoľvek. Mali prístup k systémom, ktoré im doslova vytvárali peniaze z ničoho. Mohli tak platiť úplatky, napchávať si vrecká, dôchodkové fondy, kupovať si vily, súkromné lietadlá, jachty, ponorky, čokoľvek chceli. Mali sa kráľovsky. Kým Amerika a svet trpel, oni sa mali výborne. Ale je koniec. Skončilo sa to. Teraz čelia skutočnému problému. Ukradli sme všetko toto bohatstvo, ako si ho teraz udržíme? A práve to je ten problém. Väčšina tohto bohatstva je v amerických dolároch. No k dnešnému dňu už 45 krajín dolár nepoužíva v žiadnej podobe. A tento trend rastie exponenciálne. Takže čo budú robiť? Kam to bohatstvo uložiť, ukryť? Ako prekonvertujú fiat peniaze na nové meny ako USN, to je tá bankovka Spojených štátov, to je ten nový dolár, ktorý bude krytý už zlatom, alebo digitálne meny ako XRP, ktoré prichádzajú. Ako ich premenia, keď Space Force a nový AI, umelá inteligencia, systém sleduje všetky tieto podvody a pohyby peňazí? To je ten kvantový systém, o ktorom hovoríme už tak dlho. Ako si ponechajú to, čo ukradli?
Keď za oponou už tí, ktorí neťahajú za nitky, ale ktorí sú tá nová, čerstvá, nemôžem povedať, že vláda, ale to sú tí, za ktorými sú biele klobúky a tak ďalej, tak tí vidia, čo títo hajzlíci robia s peniazmi. Už celé roky je to zaznamenané. Bude to pre nich prakticky nemožné schovať peniaze a oni to vedia. Už vedia, že budú odhalení. Vlastne už boli. Len ešte nepadli, ešte ich nezatkli za to, čo vykonali. A keď vedia, že to prichádza, že množstvo z tých peňazí je naviazané na obchodovanie s deťmi, obchod s ľuďmi, predaj orgánov, obchod s drogami a podobne, vedia, že to už nedokážu skryť. Podľa výkonných nariadení platí: hra skončila. Strácajú všetko. Všetko. A ich rodiny, ich deti a vnúčatá vôbec netušia, čo vlastne robili a čomu sa venovali. A to si viem predstaviť, že to je asi pravda. A keď na to príde to zaklopanie na dvere a niekto im povie: oblečte sa, ruky za chrbát. A všetko vyjde na povrch. Bude to pre nich úplná nočná mora, pretože oni si naozaj mysleli, že ich nikdy nechytia. Verili, že im to prejde navždy. A keď sa planéta, keď vlády, keď Solar Warden, alebo ako sa to teraz volá, Space Force, tajné vesmírne programy, letectvo, armáda, námorníctvo, keď začali komunikovať s mimozemšťanmi, bolo im povedané, že ako civilizácia zabíjate svoje deti, vy nemáte žiadnu budúcnosť. A to je pravda. Keď sa nad tým zamyslíme. Civilizácia, ktorá zabíja svoje deti, nemôže mať žiadnu budúcnosť. A keď im v roku 1939 bol schválený zákon o rakovine, Cancer Act, ktorý spravil liečbu rakoviny nezákonnou. On hovorí: prepáčte, čo? Áno, presne tak. Všetky tieto zákony a nariadenia boli zavedené, aby zakryli korupciu, aby zakryli kult smrti na úkor celej našej civilizácie. My sme o tom hovorili v tom našom prvom vysielaní o turborakovine. Toto je veľký obraz. O tom to celé je. A práve toto sa chystá výjsť na povrch. Dôkazy a pravda o tom, čo sa dialo. Ináč, priatelia, Alex má tiež rakovinu a lieči sa alternatívnymi prostriedkami, o ktorých sme aj my hovorili. On hovorí, deti boli zotročované mimo tejto planéty. Je to desivé. Bude to pre ľudstvo absolútna nočná mora, keď sa to všetko dozvie. A práve preto biele klobúky a tí, ktorí každý deň pracujú na misiách, deň a noc, 24 hodín denne, robia všetko preto, aby zničili tento kult smrti, túto kabalu, tento nádor, túto rakovinu, ktorá už tak dlho trápi ľudstvo. Rakovinu mimo planéty, na povrchu tejto planéty, aj vo vnútri Zeme. O tomto celé od súrodencov, aby sme sa nestali terčom, keby sa nás niekomu podarilo odstrániť alebo umlčať. On bol vo vyslovenom ohrození 30 rokov, lebo jemu hrozilo tým, čo hovoril a tým, že bol v konkrétnom a reálnom vzťahu s Androméďanmi, tak on bol na muške týchto zlých entít hodne dlho. A on hovorí, museli sme byť extrémne opatrní so svojimi deťmi vo vzťahoch, ktoré sme mali. Mnohí z nás vôbec nemohli byť vo vzťahu, pretože sme nedokázali nájsť niekoho, kto by bol na tejto úrovni vedomia a rozumel, čo robíme. A v tom nie je žiadna sláva.